Nissan vyrába pick-upy od roku 1933 a my sa dnes pozrieme na ten ich najnovší. Nová Navara je na Slovensku dostupná v dvoch výkonových verziách 160 a 190 koní, obidve pochádzajú z 2.3 diesla s tým, že tá výkonnejšia je biturbo. Napriek tomu, že Navara je pracovné vozidlo, Nissane si dali záležať na interiéri. Krásne ladí čierna so striebornou, príjemné plasty na dotyk, výborné ergonomické sedačky. Jaj, a aby som nezabudol, pozrite si tie dokonalé budíky s multifunkčným volantom. Aj napriek tomu, že nami testovaný kúsok nie je v plnej výbave, spätná kamera sa tu nachádza a je umiestnená krásne v spätnom zrkadle.